Pripravíme si korpus z masla alebo nejakého tuku, ako je hera, palmarín, to je jedno, a z nejakých keksikov alebo piškotov. V tomto prípade sú to bebe keksy, hej? Čokoládové. Korpus vlastne musí byť dosť tvrdý, lebo pri pečení by sa nám mohol roztiecť. Pridáme ešte maslo. Zatiaľ sme si rozohriali trúbu približne na 180 stupňov. Tento korpus musí byť strašne suchý, nesmie tam byť veľa tuku, pretože mohol by sa v peci alebo v trúbe by sa mohol strašne rozpadávať. Poriadne vytlačíme. Teraz si to dáme upiecť. Približne 10 minút. Zatiaľ si pristáme plnku do korpusu. Do panvičky si dáme, mám dopredu prichystané, upečenú tekvicu, zmiešanú s rikotou a s trochou sladkej smotany. Dáme si zohriať túto zmes. Aby bola teplá, aby sa v nej vedela rozpustiť želatína. Želatínu si zatiaľ namočíme do vody. Vložíme želatínu do studenej až vlažnej vody a necháme ju napúčať tak 5 minút. Napúčanú želatínu pridáme do zmesi tej pečenej tekvice, rikoty, smotany. Podľa chuti môžeme pridávať aj cukor, hej. A necháme vychladnúť chvíľočku. Máme už plnku aj so želatinou vychladnutú, nie úplne. Nalejeme do korpusu a dáme do chladničky odstať. Takže vyberieme koláč z chladničky, vyberieme ho z formy a nakrájame. A máme hotové.